Tak tento strom je najväčší problém mestského zastupiteľstva. Tento strom chcú vyrúbať a postaviť na ňom polyfunkčný dom, ale občania sú rázne proti. My si ten strom nedáme, ten strom to je, ja som bola ešte malá a ja som sa na ňom chodila s mojimi kamarátkami hrávať a oni sa teraz zúrať a postaviť, ja neviem, jaké polihodné budovy. Vidíme, že občania sú rázne proti tomuto. Opýtali sme sa aj ľudí z mestského zastupiteľstva, ako sa snažia riešiť tento problém s občanmi svojho mesta. Takže tento strom je tu v našom meste už takmer 60 rokov, ale z katastrálneho hľadiska musíme odstrániť tento strom, pretože tu bude prebiehať výstava polyfunkčného domu, ktorý vlastne zajistí prácu ľuďom v našom regióne a samozrejme zvýši úroveň nášho mesta. Je nám veľmi ľúto, že občania s tým nesúhlasia. Nemôžeme nájsť iný na lepšie vyriešenie tohto prípadu. Takže mestské zastupiteľstvo rozhodlo, že strom bude odstranený. To sú posledné zábery tohto stromu, ktorý už my dlho neuvidíme. Preto si ho ešte vychutnajte. Tomáš Hanák, televízia Joj.